to bude. Dobre, tu je sprcha. Sprcha, sprcha, sprcha. Kde sa tu dá vyspať? Som zvedavý. Tu nič. Tu nič, tu nič, tu nič. Oho. Posteľ zložená. To je fajn. To vždy poteší. 009. Kúpeľka super, ale kde budeme spať? No neviem, asi si musím uslať. Sám, nevadí. Ideme na to. Ahojte. Pavúčina, dúfam, že nie je ozajstná. Ale vyzerá to dobre. Ideme ďalej. No. Nejaký pavúčik. Elixír mladí. Jejo, nejaká žena zabudnutá. Jaký divný zvuk. Normálne sa bojím, čo tu je. Jejo. No s Bohom. Mám tu nespolubývajúcu. Také pekné romantické svetielko. Mám tu aj postielku. No s Bohom. Strašidelná izba. No tak by niekto neposlúchal, tak bude tu zamknutý. Toto sú normálne temná izbička. Sa bojím, čo tu bude. O, pozrieme sa. Dobre. Bál som sa ja troška, nebudem klamať. Dobre, kúpeľňa. Druhá. Čo bude tu? Oho. No, tu by si ženy prišli na svoje. To je zavretvo. Kľúče nikde. Rováne skúmame izbu. To len tak negliže. Je tu normálne svetlo, či? Ja skúsim na čo zapnúť, tu sú nejaké vypínače. O, svetlo, nejaké aspoň. To je čo tu? Police. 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 O, ďalšie zabudnutý lezeň. A tu za čo je? Oho. No a no, tu je náš obesenec. Pohni sa, vystraším sa normálne. Dobre. Takže toľko to stenné miestnosti na Vidlašskom zámku. Takže kto sa chce báť, môže sem prísť. A romantická postielka pre dvoch. Nič pre mňa. Don't mean a thing if it ain't got that swing. Don't mean a thing if it ain't got that swing. Don't mean a thing if it ain't got that swing.